Prežívame rok Božieho slova a možno niektorí preciťujeme a pociťujeme aj určité strádanie po Eucharistii. O to viac nás táto prozreteľnosť Božia pozýva k tomu, aby sme čerpali a čoraz viacej inšpirovali priamo z prameňa Pánovho slova. Vypočujme si preto aj tento deň na slávnosť svätého Jozefa čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježišovi rodičia chodievali každý rok do Jeruzalema na veľkonočné sviatky. Keď mal Ježiš 12 rokov, tiež išli, ako bývalo na sviatky zvykom. A keď sa dni slávnosti skončili a oni sa vracali domov, zostal chlapec Ježiš v Jeruzaleme, čo jeho rodičia nezbadali. Nazdávali sa, že je v sprievode. Prešli deň cesty a hľadali ho medzi príbuznými a známymi, no nenašli. Vrátili sa teda do Jeruzalema a tam ho hľadali. Po troch dňoch ho našli v chráme. Sedel medzi učiteľmi, počúval ich a kládol im otázky. Všetci ho počuli, žasli nad jeho rozumnosťou a odpovediami. Keď ho zazreli, strpli od údivu a matka mu povedala: Syn môj, čo si nám to urobil? Pozri, tvoj otec i ja sme ťa s bolesťou hľadali. On im odpovedal: Prečo ste ma hľadali? Nevedeli ste, že má byť tam, kde ide o môjho otca? Ale oni nepochopili slovo, ktoré im hovoril. Potom sa s nimi vrátil do Nazareta a bol im poslušný. Myslím, že ako si hlbšie rezonuje v našich srdciach priame Kristovo slovo. Prečo ste ma hľadali? Nevedeli ste, že má byť tam, kde ide o môjho otca? Ježiš sa Márii a Jozefovi stratí z dohľadu. Kde len môže byť? V tej istej chvíli už nemajú toho, ktorého tak milujú, pod opaterou lásky. V jednom momente už nepočujú jeho slova, tak intimné, synovské, život dávajúce. Nevedia, či je v poriadku, či je hladný, smedný. A nevedia ani, či sa mu čosi nestalo. Nemajú pod kontrolou lásky plnú starostlivosť o Ježiša, aj keby to z hĺbky srdca chceli. Hlavne nemajú a nemôžu mať pod kontrolou to, čo bude platiť po všetky veky pre tých, ktorí v Krista uveria. Nemajú vo svojich rukách tajomstvo, ktorým ich milovaný Ježiš je a ktoré vo svojom živote nosí. Oni totiž nie sú vlastníkmi tohto tajomstva, ale jeho služobníkmi. No Mária s Jozefom Ježiša hľadajú. Vrátia sa zo svojich ciest, povedali by si, veď Boh sa nejako postará. Avšak oni svoje dieťa milujú. Predierajú sa ľuďmi v uliciach Jeruzalema v dôvere Božiu prozreteľnosť, ale aj vo vedomí si toho, čo sa stalo ich milostivým Božím určením. Postarajte sa o môjho syna. Preto Mária s Jozefom robia maximum. Robia to, čo môžu a majú robiť. Idú za Ježišom. A syn Ježiš vie, čo robí. Jeho slova nám, ľudským ušiam znejúce tak striktne, sú slovami pokoja. Som s vami stále, aj keď sa ma nemôžete dotýkať. Som stále s vami tam, kde ide o vás. Pretože mne a môjmu otcovi o vás ide.